Čaute, čaute. Máme tu ďalší tréning. Tentokrát bude trošku taký kruhový. 5 cvikov. A tie 5 cviky budeme točiť v 10 sériách. V podstate je to úplne jednoduché a snažíme sa urobiť to čo najrýchlejšie, ale viem, že tam proste jednoducho budeme musieť dať nejaké prestávky v istých sériách. Takže začíname prvým cvikom, je to drep s výskokom. Je už na vás, či pojete do širšie, či do ušia. Je to jedno, viac menej ide o ten samotný cvik. Hop. Takže toto bude prvý cvik. Druhý cvik. Ideme na zem. Dáme si skracovačky. Takže držíme sa vzadu. Ideme kolená s hrudníkom naraz sa stretnú v strede a nádych, výdych. Kto môže, môže si to urobiť aj bez dopomoci rúk. To bude druhý cvik. Tretí cvik, ideme známy, obľúbený a nenávidený. A to sú angličáky. Takže ideme z tejto polohy, vyskočím a naspäť. Takže máme tretí cvik, štvrtý cvik, trošku oddychneme, ideme do plánku, napnuté je celé teličko, nemám pánvu ani nízko, ani vysoko. Držím. Tento cvik jediný pôjdeme na čas. A ako posledný cvik ideme trošku aj na vršok, takže si dáme klasické kliky. A to bude asi takto. Takže máme 5 cvikov. Prvý cvik drepy. Dáme si 20 opakovaní. Druhý cvik skracovačky. 20 opakovaní. Tretí cvik angličáky. 20 opakovaní. Plank. 1 minútka. A kliky. Ideme taktiež na 20 opakovaní. Ideme to spolu 10 sérií. Tak sa bavte. Čaute.